dneska máte hlasovať, kto bude moja hlavná postava kanálu. No, takže mám tu na výber 3 pečopákov. No 4, pretože dneska mi mama doniesla konečne tých mojich pečopákov, pretože ich vesnila v robote proste. Ja mám dlhší necht, len to tak veľmi nevidíte, lebo vám ten sepil. Takže ideme na to. Ospravedlňujem sa, keď bude horšia kvalita, ale natáčam to cez mobil, cez môj mobil a bude to fakt horšia kvalita. No nepýtajte sa ma prečo. Keďže tento už mám dlhý, tento má už tiež dlhý. Môžeme ísť do toho, takže ako prvý pečopák. No, takže neviem, ktorý bude mať teda najviac hlasov. Ale tak tento... No neviem, ako by som teda opísala tohto pečopáka. Je to teda SHC. No neviem proste, je to normálne pečopák. Je to teda SHC a fakt čudne sa z ňou kýve, pretože má už taký rezavý krk. Ďalšie je tu Jenny alebo Jane. A teda ona bola niekedy môj obľúbený pečopák, asi... Niekto už to vie, že to bol niekedy môj obľúbený pečopák a natáčala som s ním kopu videí. Každopádne teraz to bude lepšia kvalita možno aj videí a budem teda točiť informačku, že prečo bude lepšia kvalita videí. Nie, nebudeme na upravovač, nebojte sa, to fakt nie. Upravovačov mám dosť na videí a len jeden mi tak slúži. A zháňala som ho tak 2 roky, neviem, proste fakt sa neviem. Takže ako ďalší pečopák je? Cheryl, áno, Cheryl. No, Cheryl sme fakt popravde dlho nevideli v mojich videách. A je to teda Cheryl. A sorry, že nebolo v tomto videu intro, ja som ho milom vymazala. Viete, kvôli tomu druhému kanálu, tak to spravím. Takže je to toto. A Cheryl. Ja mám teda biele nechty, len vy to tak vidíte na... Neviem, ako to vy teda vidíte. Ale tak troška som meškala s tým videom, no. Ale... Ja si teda myslím, že tam som mala takú pauzu a teraz keď som dostala už 4 pečopákov, tak to je fakt super pocit, proste konečne pocit to, že môžem natáčať ďalej. Takže asi tak. Takže toto bol posledný charakter, teda druhý. Posledný je Cheryl. Teda rozhodla za tohto čaučava, keďže dosť veľmi veľa má spoločného a mám ho teda od terajšej najlepšej kamarátky. No veď asi viete, kto to je. Proste mám málo kamošov v škole, ale aj tak niektorí sa so mnou priatelia, niektorí nie. Proste je to tak rôzne. Takže je to teda Mia. To je teda čaučau a mám ešte jedného čaučava. Je to Mike, sorry, blbne mi svetlo, proste mi tu bliká svetlo a niektoré vedia, kde natáčam. Áno, je to na poličke a som tu im na stoličke ako nejaký debil a pri legu. Ale teda na stole nechcem natáčať, lebo tam mám väčší border a to asi každý vieme. To každý vieme. A potom sa mi pretovať nechce. Takže máte na výber. Teda týchto 4 pečopákov. Len sa mi to nechce nejako zaostriť. Je to teda... To sa mi tiež zaostriť nejako nechce. No, tak sa zaostri nejako. Keď sa to nejako zaostrí, tak som vám chcela povedať, že už končím pauzu a natáčam normálne len tieto 3 dní. Piatok, sobota, nedeľa. A ďalej už nebude vychádzať proste video len na ten druhý kanál. Takže tak a vidíme sa tom. Čaves! Takže máte šancu hlasovať. Takže čauko.